Zdravím všetkých, vítam vás pri novej epizóde nášho podcastu a dnes nás tu čaká celkom zaujímavá témička, pretože pôvodne sme rozmýšľali, že čo vlastne si pripravíme, či nejaké aktuality, ale nie. Ozval sa Dylan Larkin a práve alebo respektíve kvôli nemu sme si dnes pripravili špeciálnu epizódku a dnes sa tu budeme venovať jeho možným destináciám aj spolu s Jančím. Janči, ahoj! Ahoj Marečku, vitaj, No, vitaj. vítaj a ja vítam. No a tak ako som už spomenul, ideme sa pozrieť teda na situáciu okolo Dylana Larkina, pretože keby ste náhodou nevideli alebo nevedeli, čo sa teda stalo, tak kapitán Detroitu Red Wings, povedal by som, že nie oficiálne, ale informoval Elliot Friedman, že požiadal o výmenu. Tým pádom si myslím, že to môžeme považovať za seriózny zdroj. A to je veľká vec za mňa, pretože áno, mohli sa tam naskytať ako keby dôvody, prečo by to mal spraviť, ale mňa to tak či tak proste prekvapilo, lebo predsa len nedeje sa často, že by kapitán požiadal o výmenu a práve u Larkina by som to netypol. Kapitána týmu z Original Six, to si asi tiež musíme Dokonca. povedať, Hm. že je iné, keď hráš v týme Original Six, podľa mňa trošku ako keď hráš v nejakom týme, ktorý vznikol, dajme tomu posledných 20 rokov v expanzii. Mhm. Ja za seba poviem, že prekvapilo ma to, ale že by som bol z toho odrovnaný, tak to asi nie, pretože Dylan Larkin dal Detroitu za svoju kariéru brutálne veľa a dostal naopak podľa mňa dosť málo. Asi by som za to vinil práve Eisermana, ktorého niektoré kroky v posledných rokoch nebyli buhvico Mhm. a podľa mňa ho to proste prestalo baviť. Hej, že aj on už nie je najmladší hráč. V podstate teraz má tie svoje posledné dobré roky a počas toho myslím, že a ja som niekde čítal, alebo mi niekto vravel, že on chce ísť do týmu, ktorý je cup contender, čo Mhm. znamená, že ja to úplne chápem. Akože byť tým hráčom Detroit sa nemôže hnevať, lebo jemu za celú tú kariéru, čo tam je, neboli schopní postaviť normálny tím okolo neho. A jednu dobu, veď on bol dokonca najrýchlejším korčuliarom celej ligy. Nie je to taký hráč typu McDavid, že sa pozrie, že OK, koko, super hráč, najlepší na svete, že je trošku tak aj v úzadi, by som povedal. A aj toho podľa mňa môže trošičku tak vnútorne hnevať, no, že nedostal tú príležitosť sa ukázať pred svetom. Mhm. Presne, Larkin ako keby nie je, že 100-bodový hráč, od ktorého presne toto očakávaš, ale tú svoju rolu v týme si splní aj smerom dozadu, aj s tým líderstvom. A presne, ako si spomenul, že proste už trpezlivosť došla a dokonca sme už dospeli do takého bodu, kedy už nie je návratu späť, lebo keď požiadaš o tú výmenu, tak už proste už sa musí konať. Ja som inak rozmýšľal, že či náhodou, lebo však vieme, aká je situácia v Detroide a vieme teda, že zase ako neohrozený nie je ani Steve Eiserman, že či si to náhodou neodnesie napokon on. Tak keď ti požiada kapitán o trade, plus on bol vtedy braný do Detroitu ako veľmi veľká hviezda, on mal No brutálnu jasné. hodnotu, tak aj stále má brutálnu hodnotu, však predsa len sa na to pozrieme, ale v tomto prípade si myslím, že aj tí vlastníci toho klubu budú nad tým tak trošku uvažovať, že OK, že mm, ten Eiserplan nevyšiel úplne, keď v roku 2019 myslím, že prichádzal do Detroitu. Myslím, že sa vracal vtedy na pozíciu GM a po 7 rokoch a celkovo 10 rokoch bez playoff je to Šialená totál doba, kokos. katastrofa, však on aj preplácal hráčov a príchody, ktoré som nepochopil, myslím, že Andrew Copp tam bol, JT Confer a podobné mená, alebo ešte myslím, že Jake Wallman tam prišiel nedávno z San No Jose. práve že no Jake Volman to bola zaujímavá situácia s ním, lebo neviem, či si spomínaš, tak vlastne však on u nich v Detroite vyletel, hej, že sa Mhm. ukázal v celkom dobrom svetle.
a potom upadol a oni ho vymenili za takmer nič. Neviem, že či budúce vyrovnanie alebo niečo ho vymenili. Počkaj, to ti schválne idem dohľadať, ale to bol podľa mňa jeden z najväčších fuck-upov Steva Eisermana v Detroite. Lebo keď vidíš teraz, čo je to za obrancu v Edmontone, tak chápeš, že proste to je... Ja ti to schválne dohľadám, ale ono práve pri Eisermanovi sa podľa mňa dávalo dosť dlho, ako keby fanúšikovia boli trpezliví. Ale zas všetko má svoju hranicu a toto už je fakt, že proste moc. Lebo už koľko rokov si hovoríme, že už to playoff konečne musia dať, vieš? A proste áno, je to tesné, ale nikdy tak či tak ho proste nedajú, aj keď je to tesné. A nikto sa nebude pýtať, že či si nepostúpil o bod, o dva, alebo o skóre, alebo... Chápeš, proste nespravil si playoff. Áno, áno, však ako ja s tým úplne súhlasím, veď tak chce ísť do toho playoff, nikoho nezaujíma, ako to dokážeš, ale že je hlavné, že si tam. V tomto prípade totál katastrofa, akože nezvládnuté. Ja som dohľadal ten trade a podrž sa. On dokonca vyzeral ešte trošku inak, ako som si myslel. Jake Volman a druhé kolo draftu 2024 za budúce vyrovnanie. On ešte zaplatil, aby sa ho zbavil, chápeš? Pre Boha živého. Lenže ja už si v tej dobe spomínal, lebo neviem, či som to náhodou nehádzal hneď ako aktualitu aj ako trade na náš Instagram, ako grafiku. Čiže som sa to hneď ujal a ja si hovorím to, čo je za blbosť. Akože áno, Volman sa ako keby ukázal v dobrom svetle, potom ako keby trošku upadol, ale ani ten kontrakt zase nebol nejaký obrovský alebo niečo, prečo by si to musel ešte aj platiť niekomu, aby si ho zobrali, chápeš? To nepochopil som, ale ukázalo sa presne to, čo sa dalo čakať, že proste to bola blbosť, ale že absolútne najväčšia a vidíme, aký je proste Volman teraz hráč a ako si ho ešte aj Edmonton váži. No veď Edmonton za ňoho dal prvé kolo draftu, myslím. Do San Jose posielal vtedy. No, a Eiserman ešte zaplatil druhé kolo, aby si ho zobrali. A to pritom on ten Volman nemal nejaký veľký plat, on mal niečo nad 3 milióny, akože medzi 3-4. A dokonca, vieš, ako, neviem, aká bola už vtedy ich situácia, či im to náhodou tiež nepomohlo, ale myslím si, že zase ako neboli zase až tak natlačení v tom platovom strope, aby im 3 milióny vadili. Neviem, prečo to spravili a prečo ešte aj platili San Jose, aby si ho zobrali. Nepochopil som to, ale zase takýchto fuck-upov by sme našli proste veľmi veľa. A to je, neviem, proste... Dlho sme mali ako keby Steve Eisermana za jedného z najlepších GM, už ho podľa mňa dlho nemáme. Tak ale on zas, vieš, on urobil aj dobré výmeny, veď a myslím, spravil? Že Mentu a Bertuccio za nich získal prvé kola. Vieš, ale jasne, že spravil, vieš, že ja som sa kedysi niekoľko rokov dozadu ešte aj venoval nejaké analýze Eisermana a ja som ho tam tiež ako za nejaké kroky vychválil, že v tejto ešte nebolo až tak zle, hej, ale proste už trpezlivosť došla po tých rokoch, takže ja sa tomu vôbec nedivím. A hoci ma to prekvapilo, že toto sa deje s tým Larkinom, tak ma neprekvapili tie dôvody, lebo Elliot Friedman vlastne uviedol, že teda nepozná ani on dôvod, ale že sa domnieva, že je to vlastne ako keby, že tiež mu došla trpezlivosť skrz to, že jednoducho Detroit do toho playoff sa doteraz nedostal a vlastne tým, že Buffalo sa už do toho playoff dostalo, tak Detroit je tuším teraz najdlhšie čakajúcim tímom na postup, takže je to šialené. Ono hlavne je prúser to, že on s Larkinom, myslím, že podpisoval 8-ročnú zmluvu, nie? A on má NMCčko. To znamená, že plnú klauzulu o nevymeniteľnosti. A na druhú stranu, keď sa pozrieš, tak keď už podpisuješ toho hráča takýmto štýlom, tak ty musíš byť podľa mňa ako GM stotožnený s tým a pripravený na to stavať tým do playoff. No ale... Ak ten tým ani nevyzerá na playoff, to je to najhoršie. No veď to, tak mal toho Larkina vymeniť vtedy a nedávať mu proste 8-ročnú zmluvu s NMCčkom. No, lebo teraz si Larkin bude môcť diktovať, kde chce ísť. Čiže on to vyhral. Áno, on to vyhral a vyhrali to podľa mňa aj všetky týmy, ktoré by o ňo mohli mať teoretický záujem. No a to si pôjdeme teraz aj sa trošku pozrieť na naše tipy, lebo pripravili sme si tu mock trady. Ale ja ešte poviem, že
veľká výhra pre tie týmy bude aj jeho kontrakt. Pretože on poberá 8,7 milióna ročne ešte niekoľko rokov. A to si zober, že proste to je za takého hráča ako Larkin dosť dobrý kontrakt. Určite, a ako on má stále len 29 v úvodzovkách len. Mhm. Bude to zaujímavé sledovať, ako sa popasujú s tým NMCčkom, no. A s tým, že vlastne on chce odísť, hej, že bude to veľmi zaujímavá situácia, že jasne, nepôjde za starú Belu, ako šiel Volman, ale že myslím si, že minimálne, keď sa pozrieme na tie naše mock trady, tak minimálne by sme asi za normálnych okolností čakali, keby nemal tú nomu v klauzulu, že budú to oveľa väčšie pálky. Samozrejme, ja za Presne seba tak. môžem povedať, že tie protihodnoty sú vysoké, ale však predsa hovoríme o Larkinovi. Ale it is what it is, tak by som to nazval. Hlavne, ale na túto sagu sa celkom teším, pretože tých tímov, ktoré budú mať záujem o Larkina, je podľa mňa fakt, že sakra dosť. Že tam fakt môžeš vymenovať polovicu ligy kľudne, že kde by sa hodil, kde by to dávalo zmysel z klubového pohľadu. Najviac ale bude záležať na tom Larkinovom, pretože ten si bude môcť vyberať. A ja by som sa zároveň už aj presunul na tie konkrétne naše mock trady, ktoré sme si pripravili. Dokonca pozdravujeme aj Maťa, ktorý tu s nami teda dnes nie je, ale už na budúce sa na ňo môžete tešiť. Plus nám poslal zo pár jeho mock tradeov, takže máme tu aj od neho. A vieš, čím by som ja začal? Lebo neviem, či sa zhodneme, ale čo aj nejako rezonuje nejakými špekuláciami a zároveň čo aj podľa mňa dáva najväčší zmysel je Minnesota. Pretože Súhlasím. Minnesota vieme, akým trendom sa v posledných rokoch uberá. Rozhodli sa priviesť dokonca aj Quinna Hughesa a vidíme, aký efekt to malo, hej, že jednoducho ten tým je opäť o level silnejší a oni toho centra presne, že hľadajú. Že tam si myslím, že to dáva zmysel pre Minnesota, pre Larkina a zároveň aj tá hodnota, na ktorú sa pozrieme, Detroit by s ňou mohol byť spokojný, hej, že viem si predstaviť, že to akceptujú a to spojenie mi dáva najväčší zmysel, no. Ty si tam dával do mock tradu Minnesota? Asi hej, že? Dával, samozrejme, že som dával. No, tak schválne, tak čo si tam dal ako hodnotu? Hlavne, keď sa pozerám na to, že jak to vyzerá s tou Minnesota, akože ešte predtým, jak pôjdem na to, tak si myslím, že tam aj ten priestor by mohol byť pod platovým stropom, aj keď tam majú za mňa stále preplateného Kaprizova, ale však akože bohužiaľ, už s tým nič neurobíš. Tak to ešte dlho budú mať. No veď toto. A to má 29 rokov už by the way, takže A to bude si veselé. ešte počkaj, keď Quinnovi Hughesovi vyprší No. kontrakt. No veď toto. Veď toto, že Už o rok, by the way, to zase Áno. to nebude dlho trvať. áno, veď toto, že s tým budú musieť podľa mňa počítať veľmi. No, ja poviem takto za seba, že Minnesota aj v tom playoff zhorela na tom, že nemala centra. Im sa tam im sa tam vtedy zranil, myslím, že Eriksson Ek, že toho mali zraneného. Potom aj, myslím, že Trenin bol zranený a že jednoducho nebolo to dobré. A preto súhlasím s tým názorom, ktorý rezonuje, čo si aj ty spomínal, že naozaj Minnesota je jedným z najhorúcejších kandidátov na zisk Dylana Larkina. A ja poviem za seba, že ja som ako protihodnotu zvolil Filipa Gustafsona, nakoľko majú Volsteda, ktorý môže byť one season wonder, ale v tomto prípade si myslím, že nechcem povedať, že nemajú čo stratiť, ale ten Gustafson má síce NMCčko, ale však tam si to vieš nejako Jasné. prerušiť samozrejme. A má 6,8 miliónov plat. Za to máš tam na druhú stranu Volsteda, ktorý je
je perspektívnym brankárom, ukázal sa aj v playoff a má o 4,6 menej naloženého. Neviem, jak to tam popravde vyzerá, čo sa týka tých brankárov, čo majú mimo. Vieme, že tam je Samohlavaj, ktorý ale myslím, že niekde spomínal, že zostáva v Amerike, ale ešte to nejako nie je vyriešené. Ale že vieš si podpísať dvojku za Volsteda a je podľa mňa úplne zbytočné mať Gustafsona, ktorý reálne ho ten Volsted prechytal, ktorý ti bude sedieť na lavici za 6,8 mega. Takže Oni boli aj informácie najskôr v tejto sezóne, že Minnesota je ochotná sa zbaviť práve Jespera Volsteda. A následne ako Volsted prechytal Gustafsona a ešte aj v tom playoff sa to ukázalo, tak rázom je situácia iná a chvála Bohu teda za mňa, lebo ja by som sa vždy v prvom rade zbavil Gustafsona, pretože Volsted bol, odkedy bol na drafte, tak bol považovaný za jedného z najlepších brankárov tejto generácie a hoci niekedy tie výkony neboli úplne tomu naznačujúce, tak ten potenciál v ňom stále bol a to presne ukazuje. A myslím si, samozrejme. že Minnesota by spravila skvelý ťah, keby posunula skôr Gustafsona, lebo je jasné, že oboch si proste nenechajú. Tak. Tak a v tomto prípade si myslím, že ten Gustafsson už tam je asi navyše a hlavne v tejto situácii, keď budú musieť podpisovať aj práve toho Quinna Hughesa a je blbo si nehať ujsť toho Volsteda. Takže ja si myslím, že Gustafsson, k nemu Danila Jurov, ktorý aj ukázal, že vie byť dobrým hráčom, avšak mne sa tam hodil tak nejak hodnotovo a 2027 prvé kolo. Vieš čo, ale reálne ako ten ťah s brankárom to dáva fakt, že zmysel aj pre ten Detroit. Áno, Že... oni nemajú brankára, kámo, veď mm. oni to tam miešajú, však ja sa schválne pozriem, že ako to tam vyzerá, že či nemajú aj nejakého prospekta. Ale Oni majú Sebastiana Kosu, majú no, Treja Augustajna, ale ešte to sú brankári, ktorí potrebujú ešte niekoľko rokov, vieš, že Detroit je už tým, ktorý už už včera bolo neskoro. Čiže áno. on každú jednu sezónu teraz už potrebuje si nastaviť cieľ, postúpiť do playoff, inak je veľmi zle. A k tomu potrebuješ mať okamžite ready schopného golmana. Čo A oni... to Gibson s Talbotom asi úplne nie sú, no. Ja nie som fanúšik Gibsona a hoci táto sezóna nemôžem povedať, že by bola zlá z jeho pohľadu, myslím si, že skôr naopak, že ako mňa asi prekvapil v tom Detroite, ale stále aj skrz tú nejakú perspektívu do budúcnosti, že koľko je Gibsonovi. 32. Vieš, že reálne ten Gustafsson by dal zmysel podľa mňa, že aj ako lepší brankár. To je celkom dobrý trade. To by si myslím, že sa oplatilo aj práve Detroitu zobrať. Ja tu mám pripravenú variantu bez golmana, ale teda zhodneme sa na tom, že Danila Jurov bude súčasťou toho balíka, toho mám aj ja, pretože v podstate Danila Jurov sa spomína do každého tradu, ktorý Minnesota chce spraviť. Riešil sa už aj pri Tročekovi a ešte neviem kom všetkom, ktoré trady sa napokon neuskutočnili a dáva to zmysel, pretože stále je to proste mladý útočník s potenciálom, ale keď Minnesota chce posilniť toho centra konečne a nájsť toho prvého, tak niekto si to musí odniesť a Jurov je ideálna hodnota. Ja tam nemám teda golmana, ale mám tam prospekta Charlieho Stremela, 21-ročného taktiež centra, ktorý vie hrať aj na krídle. Doteraz nechcem povedať, no dobre, poviem to, nenaplnil úplne potenciál, ako sa možno očakávalo, keď bol vybratý na drafte v roku 2023 z 21. miesta. Ale doposiaľ sme ho zatiaľ v NHL nevideli, takže stále je ten čas ukázať a má ten priestor, hej, že doteraz pôsobil na NCAA, takže
Nenazval by som ho flopom, ale aj pre tú Minnesota by dávalo zmysel sa ho za Larkina zbaviť. No a samozrejme prvé kolo 2027, takže ja som to zakomponoval nejako takto. A ja sa idem pozrieť, že čo nám tam napísal Maťo. A Maťo nám dal k Minnesota Eurostremel a prvé kolo, čiže vlastne rovnako ako ja. Čiže, a to dáva zmysel, lebo presne toto sú také tie položky v tom trade, ktoré sa špekulujú. Že celkovo aj Gustafsson, Euro, Stremel, asi dáva zmysel. No ale nejakú takúto štruktúru tradu očakávam, no, že teoreticky oni majú ešte prvé kolo 28, alebo ja som si vždy vypísal pri každom týme aj ešte ďalšie hodnoty, ktoré z nejakej časti by mohli dávať zmysel zakomponovať. Nie ani, že by som ich pridal do toho tradu, ale že možno nejako by sa to dalo. A teoreticky ešte Bobby Brink, hej, ale to je zase krídelník, ale zase s potenciálom a Minnesota podľa mňa úplne, nie že by nemal miesto, ale viem si predstaviť, že ho pošlú v prípade správnej hodnoty ďalej. Takže toľko k Minnesote. A ja ešte, keby to nejako zakončím, tak ja si fakt myslím, že Minnesota je jeden z najväčších, alebo respektíve, že nie je len jeden z najväčších favoritov, ale že tam aj skončí. Tak to ja si asi netrúfam tvrdiť momentálne, ako sú schopní všetkého. Ale ťažko povedať, kto ponúkne viac, kto ponúkne akú hodnotu. Aj ten Yzerman sa bude musieť rozhodovať aj podľa toho, a nie podľa toho úplne, čo chce Larkin. On nastavil nejaké parametre. No práve, že Larkin si bude môcť diktovať, kam chce ísť. Áno, ale vieš, že nastavil si nejaké parametre, čo som tu spomínal, že potrebuješ nejakého cup contendera a vieš, dobre, on si tam povyberá možno nejaké týmy. Samozrejme nevieme o tom, či má tam nejaký jeden tým vybraný, kde chce ísť iba, alebo ako to je, že to je dosť pod rúškom tajomstva. Samozrejme súhlasím s tým, že Minnesota bude jedným z možných kandidátov, ktorí sú v tej ako keby top spoločnosti, hej. Dobre, ja už som vám prezradil, kto je môj finálny tip, tak Janči tak politicky to dal, ale dobre, tak na konci sa ťa to spýtam znova, hej, keď tu budeme mať to isté. Ale tak nejaký tip musíš dať potom. Dobre, tak keď tipuješ Minnesota, tak ja tipnem Montreal. A presne poviem tak prečo. Dobre, no tak poďme rovno na Montreal. Ja ho tam mám tiež a... Je to cup contender, je to tým perspektívny do budúcna. Larkin sa zaradí medzi najstarších hráčov v tom týme, čo sa týka útočníkov. Bude jedným z lídrov. Skúsenosti má na rozdávanie a podľa mňa druhý center typu Larkin je niečo, čo Montreal potrebuje na to, aby bol v budúcnosti úspešný. A presne preto som tu vravel aj o tých protihodnotách, lebo si myslím, že Montreal je ready nasoliť. Montreal je ready nasoliť a videli sme to pri nedávnych informáciách o tom, že mali už hotový trade o Matthewa Nicea, prišiel tam minútu po 3. hodine, takže tešilo nás s pánom Bohom. Tak som k tomu aj ja pristúpil, k tejto skladbe mock tradu. Myslím si, že pokojne sa tam môže objaviť Evans. Pokojne tam môže byť zahrnutý Bolduc, ktorý sa vôbec nechytil v tom Montreale a myslím si, že... Je bez zmluvy momentálne, dokonca. Tak, že môžu podpísať nejakú zmluvu a rovno ho vymeniť. Prípadne tam nemusí byť zakomponovaný, že pôjde preč ako free agent. Pokojne sa to môže stať. No, ale... on je chránený, ako keby. Aha, okej, tak to podpíšu. Tak to podpíšu a pošlú ho ale do vieš, že zadku. od neho môžu vymeniť aj nepodpísaného, len ako keby majú právo, vieš, čiže ako keby... Áno, takže môžu mu dať pokojne, môžu im dať práva na ňo. No a čo bolo zaujímavé na tom trade, boli tam 2 prvokolové piky k tomu Niceovi. Ja tým, že som tam zakomponoval aj Evansa, aj Bolduca, tak som tam dal iba jeden pik a to je konkrétne z roku 2029. Myslím si, že tých skorších sa ešte nebudú chcieť zbaviť a tomu je to aj tak prispôsobené, celá tá hodnota. No a samozrejme bol tam aj top prospekt, alebo teda hráč považovaný za top prospekta, ktorým je Alexander Žarovský.
Ten si myslím, že Mhm. tam bude zakomponovaný tiež. Ťažko povedať na druhú stranu, že predtým, ako Larkin požiadal o trade, tak bolo takmer jasné, že oni pôjdu potom Niceovi, pretože vyzerá, že Kent Hughes ho má doma ako svätý obraz, že teba chcem, lebo už sa o ňom špekuluje, ja neviem, či posledný rok a pol alebo 2 roky, že ten Nice by bol akože ideálny fit pre ten Montreal. Nevyšlo im to a teraz si myslím, že možno aj pre ich dobro teraz môžu tú hodnotu využiť na Larkina, pretože podľa mňa u nich je väčší problém druhý center ako krídelník typu Nice. Mhm. S tým súhlasím. A tam niečo ako pri tým Minnesote. Tá tiež hľadala prvého centra. Montreal prvého centra má, ale nemá druhého. A tam si viem predstaviť presne to, že by možno ten posledný dielik, taký ten kľúčový, ktorý Montrealu chýba, že by úplne vlastne zapasoval do toho. A preto mám aj ja Montreal vlastne, alebo radím ho medzi tými, ktoré teda majú podľa môjho názoru najväčšiu šancu. A keď nadviažem už priamo mojim mock tradeom, tak ja to mám vlastne podobne s Alexandrom Žarovským, ktorý sa teda, ako si spomínal, už teda ocitol aj v tom trade, ktorý sa nestihol uskutočniť, takže dáva zmysel, že Montreal sa ho bude chcieť zbaviť v prípade nejakého takéhoto tradu. A potom tu mám trošku opäť inak zložený trade. Ja som tam pridal Filipa Mešara, takže trošku slovenská stopa, pretože vieme, ako je na tom tiež tá situácia Mešara v Montreale. Dá sa povedať, že nenaplnil úplne potenciál prvokolového hráča a tá konkurencia u Canadiens nie je úplne vhodná pre Mešara, aby sa ukázal a mal ten priestor, takže keď príde nejaká dobrá príležitosť, nepochybujem, že sa ho pokusia vymeniť za nejakú dobrú hodnotu, prípadne zakomponovať teda do balíku, čo dáva najväčší zmysel. Tu bude asset, kámo. Myslím si, že ak by sa tam ocitol, tak to bude iba taký, že aby sme trošičku, ale veľmi minimálne zodvihli hodnotu. Jasné, preto pokračujem vlastne aj ďalšími. Ja tu rozmýšľal som, že či dám Zacha Bolduka, toho som nechal pomimo a dal som napokon Kirbyho Dacha, Okay. ktorý je v rovnakej situácii ako Bolduk bez zmluvy, ale je teda chránený voľný hráč, takže majú na ňo stále práva. A tu som išiel presne tým štýlom, že Dach sa podľa mňa v tom Montreale aj ukázal byť, ak si odmyslím možno jednu sezónu a možno nejakú pasáž, tak sa ukázal aj v dobrom svetle, hej, že šlapalo im to spolu aj v prvom útoku, keď hral na pozícii krídla a vie zahrať centra, ale stále sú tam proste tie väčšie problémy so zranením a podľa mňa keby prišiel Larkin, tak Montreal bez toho Dacha úplne s ľahkosťou prežije. Naopak, viem si predstaviť, že pre Detroit by to mohlo dávať ako taký nejaký zmysel ho skúsiť presne kvôli tej pozícii centra. A k tomu samozrejme prvé kolo 26, čiže dal som tu Žarovského, Mešara, Dacha a prvé kolo. Zvolil som takto, takže myslím si, že práve u Montrealu by si Detroit mohol vyberať tú hodnotu, že tam je toho skutočne viac takého materiálu. Akože uzavriem to tak, že jak som povedal na začiatku, oni sú ready nasoliť a už lepšiu možnosť získať elitného druhého centra ako teraz nebude a boli by blbí, keby idú úplne, že až tak bezhlavo potom Niceovi. Chápeš? Že to pre mňa nedáva zmysel. Práve, že ja si úplne, tak ono nie je tajomstvom, že vlastne Montreal sa usiloval a mal rozhovory s táborom St. Louis ohľadom Roberta Thomasa a sa nejako špekulovalo, že možno aj v tomto lete tam budú nejaké pokusy ho získať. Lenže teraz, keď sa presne ponúka situácia Larkina, okamžite brať, vykašľať sa na Thomasa a presne aj tým líderstvom a tými skúsenosťami by úplne podľa mňa zapadol až doplnil ten mladý tím. Že to je podľa mňa presne hráč, ktorého Montreal
potrebuje. Že nie len, že sa ako pozične tam nájde, ale a zároveň Montreal kedysi nebol tímom, kde v podstate by hráči liezli ako keby, nazval by som to, že nebol Montreal populárnou destináciou, lebo ten tlak je tam obrovský, ale v dnešnej dobe sa podľa mňa situácia úplne že otočila aj tým, aký hokej hrajú, pod akým trénerom hrajú a zároveň ako majú budúcnosť, sa to úplne razom celé zmenilo. Áno, súhlasím úplne, lebo chceš hrať pod tímom, ktorý je perspektívny, podľa mňa. Chceš hrať pod takým trénerom, ako je Martin St. Louis, to je ďalšia vec. A že aj tá atmosféra v tom Montreale už nie je taká, ako keď tam hrával napríklad Richard Zedník. Že to bol naozaj taký, že až extrémny tlak. Že stále tam ten tlak ostal, ale aj to, že už ten Montreal doručuje výsledky, však klobúk dole pred ich playoff runom, to akože s takým mladým priemerným vekom to dať až do konferenčného finále, tak to teda chce gule. Prejsť cez Tampu, ktorá je playoff tým, množstvo z tých hráčov je držiteľom niekoľkých Stanley Cupov, prejsť cez Buffalo, čo sme tu už spomínali, to je niečo neuveriteľné a tam je vidno tú perspektívu a myslím, že aj Larkin, podľa mňa, keby prejdú dobre tie rozhovory, že prebehnú fajn, tak aj on si musí uvedomiť to, že on je naozaj tým posledným dielom do tej brutálnej skladačky celého vedenia a hlavne Kenta Hughesa na čele. Ja neviem, či si zachytil v poslednej dobe, ale vynorili sa dokonca také správy aj ohľadom Conora McDavida. Nie je to špekulácia, len chcel som ukázať, ja nájdem tú konkrétnu citáciu, ja len chcem ukázať vlastne, alebo poukázať na ten fakt, pretože to presne aj počiarkuje to, na čo som aj narážal pri Montreale, že razom sa situácia zmenila. Hneď to tu nájdem. Bolo to vlastne od nejakého insidera a nájdem to už. No, mám to. Jeden uznávaný agent mi povedal, aby sme prestali hovoriť o Crosby v Montreale, mali by sme radšej hovoriť o Conorovi McDavidovi. V NHL totižto nie je 150 miest, kde môžete vyhrať Stanley Cup. A Montreal zostáva pre hráčov preferovanou destináciou. A teraz nehovorím tým, že ako keby McDavid do Montrealu, here we go. Ale pamätáš si tie rôzne fámy, kedy sa hovorilo proste o Crosbym do Montrealu. Ja som ho tam tlačil dokonca. No. Tak to je presne to, že ja tú informáciu teda akože ani vy by ste ju nemali brať nejako, alebo respektíve mali by ste ju brať za rezervou, ale to je podľa mňa, poukazuje ten fakt, že Montreal je proste lákavou destináciou aj pre najlepšieho hráča sveta, že nestane sa to, ale viem si to predstaviť. Vieš, že keď už by fakt, že McDavid mal niekam, že odísť, že proste dobre, čau, nebaví ma to tu, v Edmontone mali ste niekoľko rokov čas, tak kľudne si viem Montreal predstaviť ako jeden z kandidátov, kde by sa mohol upísať. A ja ti presne poviem jednu vec, prečo sa tam nikdy neupíše. No. Lebo Montreal nedá jeho plat. Ken Hughes podľa mňa, nemá záujem meniť svoju víziu. Viem, že by to bolo lákadlo, ale museli by mu nasoliť strašné prachy. A vieš, že ja si nemyslím? Kámo, nechcem tomu veriť, že by to spravil. Nechcem. Ja si myslím, že nie, že teraz zostane málo, ale predstava Stanley Cupu bude o dosť lákavejšia. Čiže ja si myslím, že ak by náhodou podpísal Montreale, že tam bude určite kompromis. Bodaj by, ale nemyslím si, že si McDavid bude pýtať menej ako 10. Tak to jasno, že nie. Ale ten platový strop sa tak posúva, že McDavid keby zobral, neviem, že 12 miliónov, tak je to dobrá suma, kámo. Myslíš, že si bude pýtať 12? Bude si viac pýtať. Ale
to ti hovorím, vieš, že proste, že aj keby 12, aj za 12 by som ho okamžite do Montrealu bral. Vieš, lebo Dobre, zase ako nemôžeme očakávať, že Ken Hughes bude teraz ako keby podpisovať 7, 8, 9 miliónové kontrakty. Vieš, že ten už strop sa tak rapidne posúva, že to už a najlepší hráč sveta si podľa mňa, aj keby 12, to je fakt podľa mňa ešte dobrá suma. dobre, druhá vec, OK, berem tento argument. Druhá vec, čo bude s prvým útokom? Čo Suzuki ho odsunú na druhú kolaj? No. Alebo nebodaj sa dočkáme McDavida v druhej line? S To nie, Demidovom? ale ako to už sú také príjemné problémy, vieš, ako No neviem, či je toto úplne príjemný problém, vieš, lebo neviem si to predstaviť vôbec, ako aký by sa tuto stal kompromis, lebo ja si neviem predstaviť, že by Suzuki s Caulfieldom nehrali v jednom útoku. a úplne môžu hrať spolu, len v druhom. A v prvom bude kto na krídle? Demidov, McDavid a doplňa. Slavkovský? No nie, ale ako ja napríklad v Montreale si úplne viem predstaviť, že neviem si predstaviť, že by McDavid hral druhý útok, ale naopak, že proste tak prvý útok McDavid, Demidov a niekto na krídle. Druhý Matthew útok Nice? napríklad, to sa vôbec nevylučuje, že by ho Počkaj, ešte mohli sa pokúsiť získať. Prepač, Larkin vie hrať krídlo, mám pocit. Vie? Jasné. Nech sa páči, máme prvý útok Montrealu. Tuším, že keď už hral, tak hral ľavé. No nech sa páči, tak máme prvý A to sa útok hodilo, Montrealu. však Demidov je pravý. No áno, však Tada. tým na to poukazujem. Dobre, inak sa mi ľúbi, že my sa tu vlastne venujeme celý čas Larkinovi a napokon sme dospeli, že do Montrealu vieme nacpať okrem Larkina aj McDavida, krásne. Ale nie, akože ja si fakt myslím, že druhý útok, ak by prišiel McDavid, druhý útok vôbec nebude problémom, že tam bude Suzuki, Caulfield a Slavkovský. Lebo stále je to len ako keby druhý útok na papieri, ale ice time môže pôsobiť inak, vieš, ako zase nemusí to byť drasticky úplne, že sú o level nižšie. Vieš si zober, že my, ako sme hrali tento rok na majstrovstvách sveta, porovnaj si prvý útok. Na papieri to bol prvý útok, ale časovo to bolo tak tretí, chápeš, že... No je pravda, že ak by sa táto naša podľa mňa dosť uletená vízia, ktorá ale dáva zmysel, naplnila, tak Montreal by mal 2 prvé útoky. A tak samozrejme, dnes sme tu od toho, aby sme špekulovali, hej, takže Áno, samozrejme. tu riešime fakt, že rôzne scenáre, ktoré majú minimálnu šancu, ale proste ide o to, aby sme si sa špekulovali, ale dáva to zmysel proste, ja si myslím, že nerozdeľovať to, samozrejme tá chémia proste Suzuki Caulfield funguje, to nemeniť, Slavkovský k ním určite, ale majú tam podľa mňa aj ďalšie krídlo v podobe Demidova, ktorý by vedel podľa mňa doplniť toho McDavida v tom útoku. Tomu McDavidovi kedy končí tá zmluva? Idem sa pozrieť. Počkaj, už to mám. Dúfam, že čoskoro. 2027-28, to znamená o 2 roky. Jemu síce takto o 2 roky teda končí, ale zase nie je vylúčené, že on to zabalí buď toto leto, alebo budúce. Vieš, že... Montreal podľa mňa nebude za McDavida dávať rakety. To si nemyslím. Lebo keď sme sa bavili, že pri Larkinovi sú schopní nasoliť, podľa mňa neexistuje tým, ktorý by nasolil hodnotu alebo protihodnotu hodnú McDavida. To si nemyslím. Tak do toho by som sa dnes do hodnoty McDavida nepúšťal, to samozrejme bude extrémna raketa. Preto si myslím, že počkajú, kým mu skončí kontrakt. Som zastanca toho, že McDavid nepodpíše nový kontrakt v Edmontone, to by bol blázon. No lenže keď si povie McDavid, že chce byť vymenený, tak proste Montreal bude, ak teda Montreal by mal záujem fakt od toho McDavida, tak on bude musieť konať. On nie je, že dobre, tak on bude vymenený niekde inde a potom počkáme, keď mu skončí zmluva. Ja si myslím, že ak už McDavid niekde bude vymenený pred koncom kontraktu, tak on presne v tom týme aj podpíše nový kontrakt. Že nebude sa zmeniť teraz tie týmy ako ponožky, chápeš? Alebo? Neviem práve.
Ty očakávaš, že by kľudne mohol, že dohrať ísť niekde sezónu, napríklad skúsiť ten Stanley Cup a potom sa niekde usadiť? No hlavne ja neviem, že vieš, lebo ty si povedal, že požiada dajme tomu o výmenu o rok. Čo si myslím, že je reálny scenár. Môže. Ale neviem si, stále nevidím jeden jediný tým, ktorý by bol schopný ísť do 30-ročného hráča s tým, že by nasolil polku svojej budúcnosti. Vieš, napríklad. Vymyslím si. Je to McDavid, kámo, je to proste najlepší hráč planéty. Dobre, je to najlepší hráč planéty, to síce je, ale tí generálni manažeri tiež nie sú padnutí na hlavu. Dobre, ak sa nevoláš Sweeney alebo Yzerman. Ja v tomto nevidím problém, lebo či už je to obrovský, v podstate je to najlepšie, čo môže získať do svojho tímu, tak nielen skrz hráčskú kvalitu, ale aj marketingovú. To áno, to nepochybujem. Vieš, že ako je tam hrozne toľko veľa ako keby plusového, že keď by fakt bola nejaká ako keby, a nedaj Bože by fakt proste dal McDavid ešte nejakú zľavu, ako ja nehovorím, že teraz podpíše za 9 miliónov, ale proste keby o ten miliónik 2 proste išiel dole, lebo chce vyhrať ten Stanley Cup a verte tomu, že proste on, ak pôjde do nejakého týmu, ktorý je ako keby kandidát na Stanley Cup, tak nejaký kompromis tam podľa mňa spraví, lebo tá túžba vyhrať Stanley Cup je proste obrovská u neho. Ja si to viem predstaviť. Ťažko povedať. Uvidíme, však ukážu nám najbližšie roky a sezóny, ale môžeme sa zhodnúť na tom, že dobre, do Montrealu by sa to dalo. Nejako. Áno, teraz myslíš McDavida alebo Larkina? Nie, myslím McDavida, ale Larkina, hej, teda keď už sa vrátime k Larkinovi, tak preto ja favorizujem Montreal, lebo myslím si, že ak Kent Hughes nebude úplne zbytočne chamtivý po Matthewovi Niceovi, čo si myslím, že sa asi nestane, verím tomu, že už nás presvedčil veľakrát o svojom manažerskom IQ, takže naozaj dá prednosť radšej tomu druhému centrovi, teda v tomto prípade Larkinovi. To je presne taký podpis aj Kenta Hughesa. Že viem si predstaviť, vieš, že aj ten kontrakt úplne spada do toho jeho, že tam ani neriskujú nič, ani podobne. Čiže viem si to predstaviť a predstaviť si to vie aj Maťo, ktorý sa taktiež tentokrát odlíšil oproti našim typom a on to vidí následovne. Žarnovský Age a prvé kolo, čiže doplnil tam vlastne Michaela Agea, ktorého sme my nemali tam. Ani jeden. A má asi najnižšiu hodnotu z nás, by som povedal. Ja si myslím, že práve, že má, neviem, či úplne, že najvyššiu, ale podľa mňa má väčšiu. Že preto som ho tam aj nedal napríklad, lebo ja si myslím, že Montreal s ním počíta. Počkaj, ja myslím, že Maťo, že má asi najnižšiu hodnotu tradu celkovo z nás troch. OK, ja že ako keby Michael Agea, myslíš, že ako Nie. Jo, tak to áno, vlastne to dal najnižšiu, no. Ako zároveň záleží, ako berie Žarnovskýho, lebo ja ho teda ako zas neberiem úplne ako nejaký prospekt typu, neviem, no niečo možno ako Stremel, hej, že Žarnovský draftová 34 z posledného draftu, 19-ročný ruský útočník, v KHL má dobrú sezónu, ale ako neviem, ako je na tom úplne s potenciálom. Ako nevnímam ho zase úplne nejakého, vieš, že do prvého útoku, dajme tomu. Žárovský ani ja tak nevnímam, čo si... No, takže... Preto som tomu trošku prisolil, no. No, dobre. Takže Montreal máme za sebou a rozmýšľam, že môžem teraz niekoho vytiahnuť ja, koho tu mám a ja ich tu mám stále ako celkom dosť tímov a rozmýšľam, že kde by to dávalo zmysel. A vieš čo, dobre, teraz vlastne mi napadlo, že v poslednej dobe, alebo teda v posledných týchto dňoch sa celkom začal špekulovať aj o výmene Matthewa Barzala z New Yorku Islanders a preto ja idem k Ostrovanom zamieriť, pretože presne tu mi napadla situácia. Larkin požiadal o výmenu,
Islanders chcú vymeniť Barzala, alebo sú ochotní. Prečo to nespojiť? A nespraviť výmenu Barzal za Larkina. Že Kozakus? Ja som to dal, ako rozmýšľal som, že prípadne možno ešte nejaké menšie kola doplniť, ale prvé kolo a Barzal mi napríklad už prišlo z Larkina také, že To vôbec, ako prvé kolo nie, ale určite by som tam prisovol nejaký pik, keď tretie, tretí asi skôr. no, to už sa môžeme baviť hej, o nejakých nižších, ale hlavná hodnota, ako nedivil by som sa, keby proste to bolo čisto, že Barzal za Larkina. Barzal 29 rokov, čiže vlastne podobne, ak nie rovnako ako Larkin, taktiež proste center, môže zahrať aj na krídle. Má teda o niečo väčší kontrakt, vyše 9 miliónov, ale tak stále to nie je nič úplne že hrozné. A kontrakt má do 2031. Má zároveň modifikovanú klauzulu o nevymeniteľnosti s 22 tímami. Nevieme povedať, či tam je Detroit. Veľká šanca, že asi je. Ale opäť, je to proste... On tam môže mať aj ten Detroit, ale keď by tam bol, dajme tomu, nespokojný alebo niečo, kľudne sa vedia dohodnúť. Čiže to som si tak celkom spomenul na tú situáciu, že vlastne kľudne by som sa nedivil, keby sa niečo také udialo. Že proste Barzal z Larkina, pre Islanders by to dávalo zmysel, lebo tam toho centra potrebujú a keď teda nie sú s Barzalom spokojní, tak s Larkinom si myslím, že by to určite oveľa radšej skúsili a naopak keď sa vžijem do role Detroitu, tak tým, že prídu o Larkina, tak prídu vlastne o svojho najlepšieho centra a potom koho tam majú z centrov. Vieš, že keď sa na to pozrieme, tak zase oni tam nemajú nejaký pretlak, majú tam momentálne Andrew Cobb, hej, JT Compher, Marco Kasper, tam proste potrebuješ nejakého elitného centra. A ako sa pozerám na nejaké hodnoty, aj čo mám ja vlastne v tradoch, tak momentálne podobný hráč typu Larkina, čo sa týka toho, že už je hotový hráč v najlepších rokoch a s nejakým ako neúplne prehnaným kontraktom, alebo proste v tomto štýle, tak je presne Barzal, hej. Ak by sme sa chceli uberať štýlom, že Detroit už chce to playoff a nemá už čas vyčkávať, pokiaľ nejaké prospekty proste sa dostanú do takej pozície, aby mohli byť prvým, druhým centrom v tom týme. Takže z tohto pohľadu si myslím, že Ostrovania by mohli byť potenciálnou destináciou. Mhm. No, ja akože vo všeobecnosti mám týchto dvoch favoritov, Montreal, Minnesota. Podľa mňa v jednom z týchto tímov skončí nakoniec. Ale pozeral som sa aj tak po internete, čo sú nejaké potenciálne destinácie. A dosť mi dáva zmysel LA Kings. Prišli o Kopitara, ktorý ukončil kariéru a budú potrebovať prvého centra. A ja ti poviem tak, že ja som tu mal v tomto zozname aj LA a ja som ho potom vymazal. Vieš prečo? Pretože som mal problém, že čo im dajú za hodnotu. No, ja to mám tiež trošku uletené. Poviem za seba, že neviem, či to nie je na ich pomery prepal celkom. Ale získali Artemiho Panarina. Myslím si, že ten nebude chcieť hrať úplne druhé husle. A preto som ja nasolil nasledovné: Laferrière, George, prvé kolo 2026 a prvé kolo 2027. Ja sa ti priznám, že ja som mal presne Lafreniera, lebo keď už niekoho by museli do toho tradu dať, tak Lafreniere je proste ideálna hodnota, lebo zase ako nemajú tam úplne na výber. Len keď som odobral z tej zostavy Lafreniera, tak tie krídelné pozície, ako sorry, ale to vyzerá hrozne. Celé LA vyzerá hrozne, kámo. To nikto, ani oni sami nevedia, ako dali playoff. No, a
som sa potom ako keby vzdal nápadu. No George počkaj, inak- veď ale počkaj, veď ešte tam majú Kempeho, Fialu. No dobré, ako jasné Kempeho, ale tak to zase ako nemôžeš mať iba Kempeho, Panarina na krídlach a Dovi zvyšok, Fialu. chápeš? Kevina Fialu. No dobré, ako na toho som zabudol, lebo je zranený, hej, ale Kámo. aj tak. Kámo, to je málo podľa mňa. No tak jasné, že to je málo, ale tak už čo máš robiť? Ešte tam môžu podpísať Kuzmenka a Scotta Lotona. Ako Lotona hrali na centri skôr. Neviem, ako tak jasné, ako keď už nejakú hodnotu, tak Lafriera. S tým som za toho som tam aj mal napísaného. Georgia som nemal, ale dávalo by zmysel. Aj keď ako oni tých prospektov majú, čiže pokiaľ to nie je hotový brankár, neviem, ale akože asi v nejakom prípade áno. Neviem, no ja som... To LA som potom upustil. Ale z hráčskeho pohľadu by to dávalo zmysel, hej, že proste... možno ani nie tak úplne, že LA ja nevnímam, aj keď tam išiel Panarin, tak nevnímam ako tým na Stanley Cup, ale je to stále Los Angeles, takže proste mesto a život proste pre toho hráča tam nebude zlý. Čiže z tohto pohľadu si to viem, z tej infraštruktúry predstaviť. Okrem toho, ja som od toho LA proste upustil. Mňa sa to tam nejako nepačilo. No, oni podľa mňa ešte niekoho podpíšu cez voľný trh hráčov, takže tam si myslím, že vedia to nejako posilniť a vedia to trošičku tak prestavať do nejakých 2 rokov. To by bolo ideálne, lebo presne tam ako keby nejaká tá kostra nie je zlá, ale chýba tomu ešte ako keby dosť. Že nejaké podpisy, kľudne byť aktívny na free agency. A viem si predstaviť, že možno do tých 2 rokov, ako to bude vyzerať úplne inak. Ako nehovorím, že nie, no. Len momentálne je to také nemastné, neslané, no. Rozmýšľam, kam ísť ďalej a ja tu mám teda dosť tímov, čiže ja vyberiem napríklad, keď už som bol v New Yorku Islanders, idem do New Yorku Rangers, pretože aj tam som našiel... Chudák Larkin, prečo mu to robíš? Už presne jak tá opica, náš milovaný gif. Každopádne, pozeral som sa predovšetkým na ako keby stranu klubu, ktorý by podľa mňa od centra takého kalibru mal záujem. Ak sa nemýlim, tak Rangers nepovedali, že oni sú v rebuilde, nie? Oni sú, že ako keby... V ritúle, áno. Čiže ako, no poznáme, ale ako keby nie je to, že úplný rebuild, čiže dávalo by to zmysel, že presne po Larkina, alebo o Larkina sa budú zaujímať. A spojil som to s iným centrom, opäť, aby to dávalo Detroitu zmysel, pretože ja sa stále držím toho, že pokiaľ tam zostane Steve Yzerman, musí už do každej sezóny ísť, proste, že musíme dať playoff, lebo je veľmi zle. Už nehrozí, aby čo je len ešte rok sme im dávali alebo niečo. Už proste už musia a niekoho za toho Larkina budú musieť priviesť. Vincent Trocheck. No, toto ale není blbosť. No, to nie je blbosť, lebo už sa špekuloval na trade deadline. Trade teda napokon neprišiel, špekulovalo sa Minnesota, ale viem si predstaviť, že keby teda chceli Rangers ísť po centra, nie že by ich teda nemali, majú JT Millera aj Miku Zibanejada, ale zároveň sme videli, že Zibanejada hrali aj vlastne na krídle, to isté aj Miller môže hrať, čiže môžu to tam úplne ako keby toho Larkina využiť, s tým, že vlastne získajú mladšieho centra, lepšieho za mňa a zároveň Troček má síce 32 rokov, ale kontrakt ešte na 3 roky za 5,6 mega, to je dobrý kontrakt, hej, že proste aj pre ten Detroit by podľa mňa bol zaujímavým aspektom, nie len, že by im v súčasnosti pomohol, ale ešte by ho potom prípadne vedeli vymeniť a ešte za neho niečo získať. Avšak za Larkina je to za mňa málo, čiže ja som k tomu ešte prihodil prvé kolo tohtoročné. Oni tam majú 2 od New Yorku Rangers, vlastne New York má svoj a
má ešte od Dallasu. Takže od Dallasu alebo Rangers, ale skôr by som pochopiteľne typol, že Dallas, lebo to bude neskoršie. Takže neskoršie prvé kolo od Dallasu, Vincent Troček za Larkina. Takto som to poskladal u Rangers. OK. Zaujímavé. No a môžem ti doplniť ešte, keď tak aj hodnotu, akú som tu potom dal, že viem si predstaviť, že by mohli byť súčasťou toho tradu, ak to teda úplne nebude, že Troček alebo to prvé kolo. A to je Noah Hlaba, 22-ročný center. Adam Sikora. Ono sa dlho o ňom špekulovalo, že vlastne by sa asi ponúkal, že bude vymenený, pretože tiež úplne nenaplňal na tej farme asi očakávania toho klubu. Alebo my sme vedeli, čo od Sikoru očakávať, ale v zámorí mi prišlo, že úplne nevedeli a mysleli si, že bude zbierať haldu bodov, ale to proste Siki má prednosti niekde inde. Ale keby bolo za čo, tak si myslím, že asi ho vedia zakomponovať do tej výmeny stále. Čiže ešte toto sa viem úplne predstaviť. Oni tam majú hrozne veľa pikov, ale zas nejaké vysoké si musia aj nechať, takže tak. Ty si vlastne spomínal, že ty si tam mal hlavne tam tie dva týmy, čiže máš tam ešte nejaké, alebo... Mám ešte Filu, ktorá môže Dobre, ja mám tiež nadviazať, Filu inak. ktorá môže nadviazať na ten ich pre nich sakramensky podarený rok. Oni sami podľa mňa nevedeli, jak sa tam dostali a potrebujú niekoho, kto ešte pozdvihne ten útok o level vyššie. Prvý útok Travis Konechny, Trevor Zegras a Dylan Larkin by bol podľa mňa riadny úlet. Tak to áno. A ako protihodnotu som tam hodil Jeta Lučenka. Toto je dosť podľa mňa kontroverzné, ale Matveja Mičkova. OK. A prvé kolo. Za Larkina. Mhm. Kokos. Teraz normálne si predstavujem, keď hráš NHL-ku, režim organizácie. A jak tam máš dole ten bar? Jak máš úplne maličkú čiaročku u Larkina a u Philadelphia úplne, že obrovskú. To je podľa mňa prepálená hodnota s Mičkovom. Akože, presne som sa rozmýšľal nad touto situáciou, že vlastne vieme, že sa spomína trade Mičkova. Ale napokon som od toho upustil, lebo že... No, ja som tam šiel do toho práve s tým, akože viem si predstaviť Nie určite, je to veľa? Viem si určite predstaviť, že z Detroitu by odišiel ešte niekto. Hej, že viem si napríklad predstaviť, že by... Dobre, nebude to nič typu Lucas Raymond, hej, ale napríklad taký... Alex DeBrincat možno. V tom prípade už by som aj ja napríklad za mňa povedal, že ako to si viem predstaviť. Lebo asi sa zhodneme, že za Lučenka on bol draftovaný dosť vysoko, ale už to bolo prekvapenie, že bol draftovaný vysoko a pochopiteľne nenaplňa ten potenciál, ale že ani zďaleka. Čiže asi zase úplne obrovská hodnota to nebude. Ale... A viem si napríklad predstaviť, že trade Larkin DeBrincat máš dynamic duo z Detroitu. A však Detroit má Brancegana Gorda, Emita Finiho, ktorý prerazil. Marko Kasper je tam z tých mladších. Že oni reálne vedia spraviť taký, nechcem povedať rebuild, ale taký rýchly retool. Vieš, doniesť tých mladých, poslať tých starších a myslím si, že to, jak si spomínal, však samozrejme šiel som do toho Mičkova s tým, že spomína sa ten trade a Jet Lučenko s prvým kolom k tomu by podľa mňa za tú dvojicu bolo, že úplne, že fajn. Keby sa doplnil aj taký DeBrincat, to si viem predstaviť. Ale v opačnom prípade, ako minimálne ja teda považujem Mičkova stále za obrovskú hodnotu, lebo dobre, ono síce keď sa pozrieš na štatistiky v tejto sezóne, tak
81 zápasov, 20 gólov, 31 asistencií, 51 bodov nevyzerá lákavo. Ale keď poviem, že hral tretiu formáciu pod Točetom, hej, a nehral ani veľakrát prvú presilovku, čo je on presne hráč do prvej presilovky, do top 6. Za mňa to stále pod potenciálom asi jeden z najlepších strelcov NHL, akých budeme mať. Nevyzerá to zatiaľ, ale ten potenciál v ňom podľa mňa stále je a to je problém Philadelphie, ktorá vlastne úplne s ním, alebo problém Točeta, ktorý s ním nevie úplne pracovať, lebo ja si myslím, že keby dostal tú dôveru, tak Zmičkov by bol už v súčasnosti úplne iný hráč. Čiže ja by som možno aj taký aj Detroit tomu Mičkovi prial, popravde, ale neviem, za mňa je to veľká hodnota, no, ale ako, keby sa doplnil ten Debrinket, to si už viem predstaviť. Ale sa mi páči, že si išiel do tej Philadelphie, lebo ja som išiel do nej úplne rovnako, s tým, že tam sa ale bojím, že či náhodou Larkin si nepovie, že Phila nie. Ako, ukázali sa Flyers, že aj vedia zamiešať karty aj v boji vlastne o playoff. A ten tým bude už len lepší. Samozrejme, treba stále doplniť o rôzne mená, ale viem si to predstaviť. Center typu Larkina sa im určite bude hodiť. Ale keď sa dostanem k mojej hodnote, tak vlastne zhodnem sa s tebou s Lučenkom a s prvým kolom, to tam mám tiež. A ja som tam dal ešte teda nejakého centra, ktorého by mohli okamžite teraz Red Wings použiť. Aha, samozrejme, Zigerasa som tam nedával. A rozmýšľal som nad dvoma menami. Bol to Noah Cates a Christian Dvorak, ale dával mi väčší zmysel z pohľadu Detroitu Noah Cates. Takže Cates, Lučenko a prvé kolo. Ale ako pre mňa je to ako keby Philadelphia asi taká menšia šanca už oproti tým tímom, aké som spomínal skôr, ale bolo by to zaujímavé a nejaký ten zmysel to podľa mňa dáva. Dobre. Ja už seba uzavriem. Mám tu 5 takých najzaujímavejších podľa mňa tímov, čo by mohla byť aj halus, aj také, že reálne. A mám tu Boston, Marek. Ten mám ja. Pastrňák dlhodobo potrebuje prvého centra. S tým, že vy ste sa o to síce aj snažili, ale ako by som to povedal, no s tým Lindholmom to úplne nevyšlo. Bohužiaľ, a to som reálne mu veril, že aj som si ho prijal dlho, ešte keď hral aj v Calgary, už vtedy som ho chcel, išiel do Vancouveru, že joj, škoda, nevadí, prišiel k nám a nie je dobre. No, a ja vlastne som neobetoval Lindholma v tomto prípade, ale obetoval som Pavla Zachu. Obetoval si polovičku Davida Pastrňáka. Jednu nohu, druhá mu Jednu ostane. nohu, áno. Druhú mu Larkin dorobí, neboj nič. Yes. K tomu Mason Lohrei. Prvé kolo a druhé kolo 2026. Dobrá hodnota. Ja ti poviem za seba, že ako fanúšik Bostonu by som Larkina okamžite bral, pretože presne aj my potrebujeme prvého centra. A reálne, keď sa ponúka hráč typu Larkin okamžite byť s iným, tak vytáčam číslo a volám, telefonujem. Skúma možnosti, hej? Jednoznačne. Len tam sa bojím tej hodnoty, že neviem úplne, že čo dať, lebo neviem, či úplne oni chcú obrancu typu Lorea, že mi prídu... Lore je taký two-way, ale on vie aj smerom dopredu, nie je úplne že nejaký defenzívny. Oni tam majú podľa mňa... Koho tam majú v tej obrane ako? No myslím, že Edwinsonovi skončila zmluva. OK, a tak bude pokračovať, pochopiteľne si myslím.
Edwinson, naľavo vlastne majú Edwinson, Sharot a Johansson. Napravo majú Seidera, Folka a Pelika. Bernarda Dockera. A Axel Sanim Pelika. Ako jedno z riešení by to asi bolo, ale nevnímam úplne, že by tam išli, ale ja mám celkovo problém s tým, že neviem čo im dať. No Ale, však preto som akože musel variť z vody. áno, ale varil som aj ja a vlastne podobne ako ty, pretože dal som tam Pavla Zachu, ktorý sa špekuluje vlastne skrz už zostávajúci posledný rok kontraktu, aj s tým, že má dobrý kontrakt, nemá ani 5 miliónov, takže myslím si, že pre viaceré týmy sa oplatí. A zároveň z hotových hráčov asi Boston viac dať nevie. Ja som to doplnil o prospektov, o vyjasnutých prospektov, to poviem skôr takto, Fabian Lysel a Lukas Reichel. Lysela bohužiaľ ešte stále máme a Lukas Reichel však prišiel k nám nedávno, ako nebol vôbec zlý, ale viem si predstaviť, že ako nejaký dodatok proste Detroit by si ho mohol skúsiť zobrať. No a prvé kolo, pochopiteľne. Čiže Zacha, Reichel, Lysel a prvé kolo. Neviem, či by to ohorilo Detroit, ja si myslím, že skôr nie. Podľa mňa by Yzerman v sekunde hodil tyčku. Hneď zložil telefonát. Ale takto, keby nechceli Zachu, tak ešte Caseyho Middlestata mi napadlo. Že to si vieme ešte tiež predstaviť. Tiež vie hrať centra, vie aj krídlo zahrať, posledný rok kontraktu. Teoreticky. Ale on mal dobrú sezónu, preto si viem predstaviť, že tá hodnota sa mu trošku zdvihla oproti minulým rokom. Je to asi môj vlhký sen Larkina získať, ale nemyslím si, že, že by sa to podarilo, takže No, tam asi pri Bostone rovno aj skončím. tvoj mokrý sen bol aj ten Lindholm a pozri, ako dopadol, tak snáď ten Larkin nedopadne rovnako, keď tam pôjde. Veď toto, ale zase ako u Larkina mám ako keby, no nemyslím si, že by to tak dopadlo, ale to nikdy nehovor nikdy. A ty už si vlastne spomínal, že Boston teda máš ako tam ten 5. tým, ten posledný. Ja tu mám ešte jeden posledný, ale ešte predtým sa vrhneme aj na Maťov mock trade, pretože dal tu ešte jeden, mal 3, Minnesota a Montreal sme povedali. A mal tu Buffalo, ktoré sme inak ani jeden nemali, lebo ja ho nemám tiež. Ja ho nemám tiež a on dal, že za Kulicha lomeno Heleniusa, Kesselringa a prvé kolo draftu. Ale keď som sa pozeral na tie týmy, že vlastne kde by to dávalo zmysel, lebo som si prechádzal všetky súpisky a toto všetko, aj ako keby ten prospect pool a neviem čo všetko, tak si hovorím, že Buffalo, ak bude chcieť Larkina a Larkin bude chcieť ísť do Buffalo, určite ho máš čoho zaplatiť. Že To určite. môžu dať úplne že čokoľvek do toho tradu, že oni tam toho majú fakt, že sakra dosť. No veď toto. Dávalo by to zmysel, akože súhlasím s tým Maťovým Dávalo. mock tradeom. Viem si predstaviť, no tak uvidíme, čo ako bude na tom vyzerať zdravotný stav Jiřího Kulicha. Ale keď nie on, tak Helenius, myslím si, že hodnotovo podobní hráči, Kesselring ako dodatok a prvé kolo. Pre Detroit by to dávalo zmysel. No a ja tu mám ako posledný tým Toronto Maple Leafs. Pozeral som, že sa... Áno, po druhýkrát. Chudák Larkin. Inak, no... Chudák, ale ono sa reálne špekuluje, že by to mohlo dávať zmysel a že Toronto sa o ňo pokusí. Ako, myslím si, že polovica, ak nie celá liga sa bude pokúšať o Larkina a minimálne ako zo zvedavosti sa budú pýtať, ale to Toronto som išiel opäť takým štýlom, že vieme, ako dopadli túto sezónu, ale stále to je organizácia, ktorá bude každým rokom chcieť postúpiť do toho playoff a bojovať o Stanley Cup. Vieme, ako to vždy dopadá, ale ako neperme im tú ich krásnu predstavu, hej, že proste idú bojovať každým rokom o Stanley Cup. A Larkin by bol presne tým nejakým
nazval by som to dielíkom, ktorý by im pomohol. Predovšetkým, ak by sa naplnili zvesti o tom, že Auston Matthews by z Toronta odišiel. Tomu úplne, ako ja stále to beriem z rezervou, ja si myslím, že zatiaľ nie sme v takom bode, aj keď ako tie špekulácie idú stále čoraz častejšie sú serióznejšie, ale ešte si myslím, že ešte dá tomu týmu čas. Ale napriek tomu, John Tavares už postupne už má svoj vek samozrejme, a Larkin, ako si aj spomínal, vie hrať aj na krídle pri najhoršom. Viem si to predstaviť, že Toronto, ak by chcelo okamžite pomýšľať na Stanley Cup a na tie najvyššie priečky, tak angažovanie Larkina by dávalo zmysel. No a čo by museli dať, tak tu som mal trošku problém tu ako keby niečo tu navariť, čiže som proste použil Matthewa Nicea, ktorého proste už chceli poslať do Montrealu. Zároveň Matthew Nice nemá žiadnu klauzulu o nevymeniteľnosti, čiže vie byť vymenený úplne kdekoľvek, bez toho, aby museli s ním nejako komunikovať. A majú vlastne ešte prvé kolo 2027 od Colorada, čo sa dá očakávať, že bude teda patriť medzi vlastne piky v závere kola, alebo potom ešte v druhom kole majú Toronto ešte svoj pik a od Columbusu, takže nejako ako namiešať by to išlo, či už aj s prvým, neskorším, alebo s druhými kolami budúceho draftu, takže mám to ešte do Toronto, ale... Ja osobne si myslím, že o Toronte by bol... To je téma na jeden celý podcast. Kámo, to je... A ja mám jedného kamaráta, čo sa v tom veľmi vyzná. V Toronte? Hej. A sleduje poctivú NHL-ku, takže na Hero, ak budete mať záujem, tak mu napíšem a dáme si jednu epizódku o Toronte, lebo myslím si, kámo, že to... Zavoláme si ho, jasné. Zavoláme si ho, lebo to keď sa stretneme večer na pive, tak niekedy mi ide puknúť hlava z toho. Inak, toto sme vlastne my ani nepreberali nejako, ale ja si myslím, že ak tu aj máme nejakého fanúšika NHL úplne zaritého do nejakého klubu NHL a chcel by s nami sa porozprávať o nejakej organizácii, tak kľudne poďme do toho a poďme z toho spraviť osobitný diel, pretože takých tímov je podľa mňa hrozne veľa. A my sa síce budeme venovať každému týmu počas leta skrz off-season, ale aj nejaký fanúšikovský pohľad, ktorý predsa len ako keby je vždy aj za mňa asi najlepší skrz to, že nikto nemá napozeraných toľko zápasov, čo vlastne daný fanúšik toho týmu. Vieš, my sa nemôžeme rovnať úplne. Áno, jasné. Čiže určite, ak náhodou máte záujem aj si s nami takto pokecať o svojom, alebo o vašom teda týme, tak poďme do toho. No a toto je z mojej strany vlastne všetko. Mal som tu teda niekoľko tímov. Hovorím, keby si mám tipnúť Minnesota, to asi bude, ale samozrejme ako tam tých tímov je hrozne veľa, ale keby si mám tipnúť, tak dávam na Minnesotu, ale najväčší zmysel by dával aj taký Montreal a môj sen je Boston, takže ďakujem pekne. Môžem som to ukončiť mojim Bostoníkom. Ja mám echíčko, že podcast môže byť. Hej, už si rovno dohodol. Stihol som, easy peasy. Budete mať na Hero ani nemusíte písať, budete mať na Hero podcast o Toronte. No, ježiš, to bude výživná debata. No, s pánom Bohom. Inak toto by som nikdy netypoval na mojej bingo karte, že sa budem dobrovoľne rozprávať o Toronte hodinu, možno viac. No, vidíte. Nádhera, čiže myslím si, že sa oplatí si predplatiť Hero. Je to tak. No a čo, ideme sa ešte rýchlo pozrieť na tie rankingy, alebo... Poďme sa pozrieť rýchlo na rankingy. Hej. No, ale to budete mať za platobnou bránou, pretože nie všetko je zadarmo, aj keď vieme, že čo je zadarmo, to je zdravé. Ideme sa presunúť na Hero, kde si veľmi v rýchlosti preletíme to, ako vyzerajú aktuálne rebríčky pred draftom. Samozrejme, keď tu budeme mať aj Maťa a postupne sa bude blížiť draft, tak sa na to pozrieme trošičku tak dopodrobnejšia, ale aby sme si tie počiatočné zhodnotili, tak si to necháme na bonusovku.
Je to tak, takže máte sa na čo tešiť, pripomíname vám to vlastne už teraz v posledných epizódach, ale máme tento mesiac pre vás pripravený extra content skrz draft, máme tam dokonca už aj rozhovory dohodnuté s hráčmi, ktorí sa zúčastnia draftu, alebo teda ktorí budú dúfať, že si ich NHL týmy vyberú, takže myslím si, že sa fakt máte na čo tešiť, čiže ak nás chcete podporiť aj pár eurami mesačne, tak myslím si, že vám ponúkneme extra obsah a ešte nás k tomu aj podporíte v tvorbe, aby sme vám mohli prinášať čoraz častejšie takéto epizódky, takže myslím si, že je to od nás všetko a ešte úplne na samý záver, samozrejme múdro. Keď neviete komu fandiť, nefandíte Torontu. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne. Vidíme sa opäť na budúce a vlastne nezabúdajte, že teraz už máme každú nedelu a každú stredu nový podcast, takže a na Hero ešte aj skôr, takže máte sa na čo tešiť. Majte sa pekne, ahoj. Ahojte. Elite Prospect ho má na 4, ale väčšinou je od 5, 6, 7, ako v top 10, ale on ho má najvyššie, no. Taký Ferrari ho má na 23, ak sa nemýlim. Dokonca, kámo. No. Takže tu bude pozor, padá Carols. Ja si myslím, že to kľudne ako je veľká šanca a zároveň aj veľká pravdepodobnosť skrz to jeho postavenie v rebríčkoch a v tých prvých výberoch, že to môže dopadnúť že úplne tak, ako sme spomínali. Buď do Vancouveru, alebo New York Rangers. Ako Adam Novotný asi môžeme očakávať, že bude v prvom kole. U toho Tomáša Chrenka ja stále nie som nejaký presvedčený skrz ten trend z posledných rokov, aký panoval. Dovolím si povedať, že asi teraz by aj u Ferrariho išiel dole, lebo neviem, tebe sa ako páčilo na tých 18-kách? Kamo, vôbec neviem, že tam hral. No, a to je to. A to je presne to, že on tam bol. Keaton Verhoff akože už 5. Už 5, no, presne. Na to, aké mal tie 18-ky, tak akože klobúk dole.